Zdravím vás, takže v dnešnom videu si ukážeme, ako vyzerá taká mining farma. Konkrétne toto je teplá časť. Tu vlastne minere difikujú ten teplý vzduch, hej, teda jedno zariadenie má okolo 3 kW a 99% do tepla. Takže si viete predstaviť, čo tu je za teplo. Teraz je tu zhruba nejakých 45-50 stupňov, ale vieme tu kľudne byť okolo 60 stupňov v tejto teplej časti. Je to zase rozdelené, na druhej strane je studený vzduch, ktorý ide vlastne vonku. Tá sa bavím aktuálne, je tu okolo 8 stupňov, je 16. júna, takže naozaj dobré podmienky na ťažbu tu na severe Norska. V podstate tu je to úplne jednoduchý princíp, je to oddelené preto stenou, aby studený vzduch ostával na tej strane a teplý sa stimuluje tu. A odtiaľto ten teplý vzduch ventilátor vyháňajú pred tejto miestnosti, aby sa to zase nekumulovalo, lebo potom by to zase bolo teplo a to teplo by sa prišlo tu, by sa držalo všade a tie minere by mali problém fungovať. Pre nich je ideálne, čo sme si teda my napozorovali, ideálne pre tie minere zhruba okolo nejakých 15 stupňov, kde sa takisto nevadí, ale takisto treba mať na to, aby nebola nejaká obrovská vlhkosť. S tým teda máme hlavne veľa práce v zime, aby sme teda dokázali fungovať. Máme tu taký spätný chod toho teplého vzduchu do tej studenej časti, to robíme hlavne v zime, aby sme ten studený vzduch, ktorý ide dovnútra, predohrievali. Robíme to takisto podľa potreby, je tu ventilátor, ktorý sa spustí a ten teplý vzduch dokonca do tej studenej časti.